Čaute, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnes sa nachádzam v Nemecku, v horách. nie sú to hory, v nejakom lese. A idem si tu natočiť, viete čo? Opustené skokanské mostíky. Opustené skokanské mostíky mám síce aj v Tatrách, na Štrbskom plese. Ten veľký je už nefunkčný. Tu je takisto veľký skokanský mostík už nefunkčný. A veľmi sa teším, jak to tu ponatáčam. Poďme sa pozrieť na samotné mostíky. Zatiaľ to ešte nevidno, ale sú tu tri. Tu je jeden, druhý a tam ešte menší tretí. Pozrite sa do hora, jak to vyzerá. Fakt je veľký. Tu je nejaká funkčná ešte budova. Toto v zime určite funguje. Tu vidíte taký ten stredný skokanský mostík, ale ten veľký je fakt, že veľký. Toto sa mi strašne páči, že to je normálne na hydrauliku, takú technológiu som ešte nevidel. Normálne oni ho mohli dať nižšie proste. Pôjdem sa pozrieť do tejto veže. Veža pre rozhodcov, ktorí vyhodnocovali výsledky skokov. A som zvedavý, aký tam mať bude výhľad. Tu môžete vidieť, aký bol ten rozbeh. Vyzerá to úplne strašne zaujímavo. Na kameru nezachytím ten pocit, ale keď to vidím naživo, je to fakt akože pecka. Na zemi vidno nejaké staré novinky s bavorákom Cabrio 1997. Stadiaľ ste krásne videli aj na dopad. Pozrite sa, aké to je zarastené. Tak odtiaľ to sú najlepšie výhľady. Kto sa vyznáte, tak mi môžete napísať, čo znamenali, na čo slúžila táto tabuľka. Toto zariadenie, to podľa mňa bolo nejaké bodovacie zariadenie. A v tejto miestnosti vedľa sídlil taký rozhodca, ktorý si pozrel skok. Odtiaľto si pozrel skok a tu podľa mňa zaznačil, že koľko čo viem metrov, napríklad 89 metrov alebo 89,5 boda, neviem, jak sa to hodnotí. A jak tu stlačil, tak sa to podľa mňa odoslalo do tejto tabule a tu mali pravdepodobne nejaký megafón, s ktorým to zahlasili vonku, alebo možno nejakú svetelnú tabuľu. Na stene som si všimol, že tu je Alpen 1997. Tak toto je jedno z najkrajších miest, aké som videl. Práve sa nachádzam priamo v tej rozhodcovskej veže a stadiaľ ste úplne mali krásny prehľad, jak sa ten skokan rozbehol a jak dopadol dole. Pozrite sa na tie sedačky. Toto ste si sklopili. Takto ste si sadli a mohli ste krásne pozorovať, ako tu skáču na lyžiach. Wow, to je paráda. Idem sa pozrieť aj do druhej časti tejto rozhľadne. Pozrite sa, aké sú tu rôzne také tie mechanizmy. Stadiaľ krásne vidno dopad tej trate. Tu vidno, že z tohto veľkého mostíka je to dole už úplne zanedbané. Na tom menšom ešte vidno pozostatok dopadu. Stupeň víťazov, nejaké preteky vo februári 2023. Takže tento objekt je funkčný. Tam je aj kamera, ale nie všetky miesta sa využívajú. A ideme sa pozrieť na tento stredný mostík, ktorý mal takú hydrauliku, to je fakt zaujímavé. Za chvíľu, čo sme tu, som tu videl viacero ľudí, chodia si tu
zabehať. Videl som tu typka na bicykli, videl som tu nejakých ľudí len tak na prechádzke. Je to taká rekreačná oblasť. Fú, tak to je riadny masaker. Si zoberte, že stamať sa rozbehol, tu vyletel a dopadol až tam niekde dole. Táto budka a aj celá tá lúka vyzerá ešte funkčne. Tento menší sa pravdepodobne možno, že ešte aj používa. Strašná škoda, že sa nedá dostať do toho veľkého úplne hore. Keby som tam vyšiel, tak to by boli úplne brutálne, krásne zábery. Bol som sa pozrieť v tej rozhodcovskej veži a tam s rebríkom sa dá dostať úplne hore na takú tú terasu. Ja vám to priblížim, že ako to vyzerá. Jak je to zabradlie, tak tam úplne hore sa dá dostať. Ja som tam neliezol, nechcel sa mi po rebríku ísť. A ináč tam vzadu je nejaká funkčná chatka. Niekto má tak v lese krásnu chatu. To musí byť super. Dokonca aj teraz tam niekto je tam auto. Veľmi krásne miesto, pozrite sa, dookola je všade les. Úplne paráda. Neviem vám povedať nejakú tú väčšiu históriu o tomto mieste, ale ako ste mohli vidieť, tak bol tam nápis nejakých pretekov z tohto roku, takže toto je v podstate funkčný areál. V zime to určite funguje. Ten veľký skokanský mostík je mimo prevádzky, takisto aj tá väža toho rozhodcu je tiež mimo prevádzky, kde som sa bol pozrieť. Fakt krásne miesto. Najradšej mám to, keď chodím po tých opustených miestach, ten taký pocit, ktorý sa nedá zachytiť na kameru. Ja sa strašne teším, keď už len cestujem autom a obzerám nejaké veci, a keď prídem na samotné opustené miesto, tak je to len taký bonus. Ja chodím a predstavujem si, ako to kedysi žilo, ako to vyzeralo. Tieto pocity vám neviem preniesť do videa, preto vám možno niekedy príde nezaujímavé to video, ale pre mňa je to skvelá spomienka. Na toto miesto už pravdepodobne nikdy v živote neprídem a som rád, že som také niečo videl. Predsa je to podľa mňa zaujímavé, takéto skokanské mostíky, ktoré síce vidím aj na Štrbskom plese, ale každý mostík je iný a každé opustené miesto má iný príbeh. Ja pomaličky opúšťam tieto nádherné skokanské mostíky. Veľký rešpekt pred tými ľuďmi, čo to dokázali skočiť. To je podľa mňa úplne niečo neuveriteľné. Ja si to neviem absolútne predstaviť. Rád to pozerám v telke, ale ja keby sa tam postavím na lyžiach, tak ani za 1 000 000 eur by som sa nespustil dole. Tak ak sa ti aj toto krátke video páčilo z tohto opusteného miesta, kde sú staré skokanské mostíky, tak daj like, prihlás sa na odber, pripravím si pre teba ďalšie videá. Maj krásny deň a skvelý život.